Dobré ráno. Tak keby ste nehovorili, že ma furt vidíte len vymalovanú, tak som sa rozhodla rovno vás hodiť do reality. Ukázať vám, ako ráno vyzerám. No, aha, veď tu daj záber. Tu mi Waze ukazuje, že podľa mňa by tam malo červeným svietiť, že nešibetí. 8.54 ukazuje príchod a 9.00 hlasujeme, takže trochu som v sklze. Toto je určite Boris Kolár, tento Jeep. Typujem. A určite som si zabudla posielať kartičku, ktoré budem praviť. Nezabudla, tu je. Tak toto vyzerá. Sme v Národnej rade, tak poďte so mnou, ukážem vám cestu a dostali vás už nepustia, lebo Danko by asi vybuchol. Zasa ideme teraz na náš klub Saskarský pozrieť, ale sú tam kluby všetkých možných, tak poďte, ukážem vám to. Sú napríklad jasné, obyčajní, poďme. Toto sú mostiaci a sem tam pribudne nejaký plagátik o zrade. Potom sa náhodou objavili na Zovri. Máme celkom dosť poslancov. Čaute, všetko, čakám. Takú prvú prípravu na tlačovku, to si cez víkend dokončím, napíšem a v pondelok to doklepneme a môžeme, a keďže som až 35. v poradí prihlásená a ešte máme hodinu času, tak teraz ideme cvičiť, lebo v rámci dňa už nebude kedy potom a ešte musíme dať malému kvapky do očí. Zo stykov povôci, všade sú. Takže máš hodinu času a toto stretneš, toto. Kokos, neuveriteľné, na toto nemám trpezlivosť. Život mojich najbližších. Lebo vám ukážem odvrátenú tvár. Kto si toto môže dneska dovoliť? Tam odtiaľ, hej? Toto by si mali zaslúžiť počuť. Ste nám v 89. vybojovali slobodu a demokraciu. Za to ospravedlňovala sa Jana Cigániková. Môžete ukazovať, viete čo, radšej sa starajte o to, čo vychádza z vašich úst. Prepáčte, nekričte, nedostali ste slovo. Ale kreténom ma nazývať ani vy, ani iní nebudú. Násvala, priznávam sa, aj som mu plánujem ospravedlniť, lebo toto naozaj do Národnej rady nepatrí. Takéto osobné urážky, naozaj sa za to úprimne ospravedlňujem. Myslím si, že nič nezlepšia. Mne sa nepáči práve to, že oblečiete sa do pekného sačka, rozčulujete sa nad nevhodnými výrazmi. Vôbec vám nerobí problém sedieť vo vláde s ľuďmi, o ktorých písal Ján Kuciak. S ľuďmi, ktorí kryli podvodníkov a zlodejov. A teda si myslím, že keď sa tu bavíme o slušnosti, tak kryť takúto vládu a byť v nej a spolupracovať s ňou nemá so slušnosťou naozaj nič spoločné.